ženu 40 šla cez prechod a nevšimla si auto. Šofér to neubrzil a vrazil do slopa aj s ňou. Má početné odreniny a úlomok skla zapichnutý v ľavom hemitoraxe. Inak je stabilizovaná. Čakala som, že by som stihla Emanuela, keď sa zobudí. A my asi hneď otočka na salu. Dáme to? Jasné. Aj ona sa chcela kvôli vám. Interný umor. Dobre, základné odbery, krvná skupina, ACT rodníka. Odmeň. Ja sa postarám o sikur. OK. Pani Sýkorová, mali ste nehodu. Operovali sme vás, ale budete v poriadku. Dali sme mu silnejšie sedatíva, aby si ešte pospal a aby telo ľahšie spracovalo zápal. Ale teplota mu už ustupuje. Hrozné. Ale nie, nebojte sa, budete v poriadku, obidvaja. Hrozné, že tu musím ležať s ním. To ani na chvíľu neuniknem. Ja som sa tak tešila, že Emanuel pobudne niekoľko dní v nemocnici. Raz do dňa za ním prídem a zvyšok dňa budem mať od neho svätý pokoj. A teraz ja prosím šanca, aby ste ma previezli na inú izbu. Takto čerstvo po operácii určite nie. Prosím. Počuli ste už o závislosti na láske? Áno. Sleduje ma. Nedá mi dýchať. Ale nebolo to vždy tak. Podvádzal ma. A tak som zviedla jeho šéfa. Celé sa to zvrtlo. Chceli ste mu ublížiť. Ale potom sa tá pomsta obrátila proti vám. Váš manžel na vás žiarlil a dokazoval, že ste iba jeho. Presne.